steny, aby to nešlo do strany, aby sa to neoprelo po tej stene a nezlomilo sa to, hej? To sa zmiešne s týmto. To znamená, že tá sila vždycky cez zem ide naspäť. Tam podmienku je vybrať teda pod zem. No? Самолет vytiahnuť mi, hej? Čo mám? Magnet mi vytiahnuť. Teda magnet to vytiahnuť. Zasadí sa tam či nie? No, hej. Dobre. Hej, jasne. Mám čistku? Tam, hej. No, nemáme. Nie, to sa nemáme teba. Čo? Dole kapalín. No nie inde, všude. Dobre, vybrali sme, čo je na vnútri, ostala nám prečasnúca ihla. Tu. A teraz takým imbusákom, ktorý je v strede odvrtaný. Bývajú len dva priemery, vždy je to zvonku desiatka, najvyššia sa v otvore. Tento ide. Idú obidva, hej. Niekedy tá ihla môže byť hrubšia, nevôjde tam až zase čím viacej mesa tam je, tým lepšie. Skúsime ten kolcovku máme. Vrchnú elektroniku náš týmto sme odkrútili. Čiže netreba nás bol púchať blízky, alebo vidličák. Tá sa zakladá cez ten výraz. Keď vykrútim toto, tak to je posledná vec, ktorá sa ho vyberá. Tak. Ja spočítam, že to bude ten jednoduchší prípad, lebo ideme ťahať mechanickým kladivom, tak nemusíme prehlbovať závis, čo je tu, je dostatočne dlhý. Keď vidíte potom tú silu, ktorú udierame, tak je veľmi veľká, ale vždy je menšia ako hydraulika. To znamená, v tomto prípade netreba poškodiť tie steny toho, ostanú také ako sú. Takže ešte možno bude jedli? Čiže na obed? Dneska nie, dneska je pardelková. Keď je dosť miesta, že by bol tu povedzme ten stred, ktorý netreba použiť kardan. Nakrúti sa napriamo. A to vždy platí, že čím je ten úder priamší, tým je to lepšie. Preto tu z boku tie vidličky moc nefungujú. Takže tu nemá miesto, čo budeme musieť použiť kardan. Tu treba doťahovať, nie len rukou, ale kľúčom, lebo tie údery a vibrácie tam sú. V stave je 5 rôznych koncoviek a každá je zakončená rovnako v tej vrchnej časti, buď to na použitie priamo kladiva, alebo toho kardanu.
Tu budem nástroj pre teba. To je väčšie miláčik, nie? Miláčik je koľko? 2 kilový? No, neviem, či má kilo. Milenka. Áno, počúvam. Ahoj. Neviem, čo tam je, 20 viac? Na Ačku? Tak si zatoč, hej, ty. No ale veď Reme ti dalo nový to Maroš. Nie, ale to zase ho pozrieme, že čo to tam robí, ešte vrátiš z kyske. Dobre. Hej. Dobre, ale musím pozrieť, že aký to tam bol. Ale pozrieme, že čo píska, lebo veď Reme bude zavali ti nový. Vyskočte. Hej. To je to povedzme, to je skúšanie na to. No, ale... Môžete. Ešte dobre. Na 3 poďme. 1, 2, 3. 1, 2. Raz. Áno? Bude to najkolmejšie na to. Zavolám mu tam. Že čo je? Ahoj. No, myslím, že to vzorám nie je problém. Raz, 2, 3. Tyko. To už hej. No, mal dosť. No, ale koľko si sa snažili ťahnuť tak, čo si s ním krutil? 3-4 hodiny? A 80. On je vyprdeli teraz už, hej, no ale je von. 80 minút výmalo funguje. A myslím, že ako bude na vypadanie to skúsiť.